To si ty, zlato moje. No to som ja tvoj žrebček, áno. Ja nemôžem prísť dnes, áno, to som ti práve chcel povedať, že ja neprídem, lebo... Ježiš, to je zlaté od teba. Povedz jej to, lebo ti ustrelím tú tvoju sprostú veľkú palicu. Ježiši, nenaťahuj to, pošli ju do riti. Neboj sa, Martuška, nikto tu nie je. Ja som ti chcel povedať, Ježiš, ja to nezvládnem, ja to nemôžem povedať. Takto sem. Haló? Haháková docentka Fuchtla PhD? Áno, mám pre vás takúto správu. Menom Brezíka Milana, za neho Krtek, pre váš žrebček, vám oznamujem, že je medzi nami konec. Ne ako medzi nami, ale medzi vami a Milanom. Nevriti, máte kopačky. Skončili sme, jasná správa, není komu z okna mávať dál. Rozumieme sa? Do prdele. Dokončí to. Martuška, to nie je tak, ako to vyzerá. To bol taký žart, vieš. Ja prídem za tebou a my si to musíme vydiskutovať. Ale hovno vydiskutovať. Daj to sem. Si stará štetka. A Milánko, keď ťa vidí, chce sa mu grcať. Počkaj, ja chcem. A ráno, keď sa zebudíš, tak ti smrdí z huby krava. Nechajte, Milana, nechajte. Nechám ti Milana krava. Martuška. Milan, povedz jej, že je špatná. Martuška, si špatná. A ešte povedz, že keď ju vidíš, tak sa ti hnusí. Aj sa mi hnusíš. Dobre, a ešte povedz, že je gunžala. Ne, to jej nepoviem. Prosím. Asi aj gunžavá. Teraz sa s ňou pekne rozlučuj. Martuška, ahoj. Zbol!